Táto osvetovo-poľovnícka výstava, ktorá je v synagóge už druhýkrát po sebe, vďaka samozrejme mestu Lučenec a Lučenskému kultúrnemu stredisku, veľmi krásne spája historický kontext synagógy a historický kontext poľovníctva. Poľovníctvo vychádza takisto z historického kontextu a určite to nie je len lov zvery. Je to v prvom rade starostlivosť o zver, starostlivosť o prírodné prostredie a takto sme sa snažili aj koncipovať túto výstavu. Myslím si, že sme dostali veľmi lukratívne priestory na prevedenie takéto akcie, kde je to vlastne, ako majú poľnohospodári dožinky, tak záver poľovníckej sezóny na prelome februára, lebo poľovnícka sezóna beží do konca februára 24. Čiže vidíte teraz dožinky poľovníkov z regiónu okresov Lučenec a Poltár. To, čo sa podarilo uloviť v rámci vekových tried a schovateľského hľadiska u jednotlivých druhov zvery. Sú tu sústredené vlastne všetky trofeje, jelenej, danielej, muflonej zvery, samozrejme srnčej, diviačej a čeliem, konkrétne jazvecov, líšok a takisto aj zrazené chránený živočích momentálne, medveď hnedý. Vlastne tu je prehľad o tom a výsledok toho, ako sa nám darí obhospodarovať slovenskú poľovnú zver. Kvalita poľovníckych trofejí mimoriadne stúpa. Máme tu skoro 1380 poľovníckych trofejí. Niektoré z nich budú atakovať národný rekord, hlavne trofeje danielov a muflonov. Zároveň vlastne to poľovníctvo tou redukciou stavov tejto zvery napomáha k znižovaniu škôd. Či už je pre poľnohospodárske kultúry, alebo teda na poľnohospodárskych kultúrach, alebo na kultúrach lesných. Dneska sme prišli na túto chovateľskú prehliadku, aby sme rozšírili našu spoluprácu aj s poľovníkmi, čiže oni nám vlastne dodávajú zverinu a my môžeme potom vyrábať super zverinové výrobky. My poľovníci vieme, aká je zverina výborná, ale náš cieľ je, aby sa zverina dostala aj do nepoľovníckych slovenských rodín. Napríklad máme teraz už zaradené v portfóliu daniel salámu, jeleň salámu s dubakovou príchuťou, jeleň salámu jemne pikantnú, diviak salámu, muflon salámu, ktorá je výborná, klobasu a budeme rozširovať to aj na iné druhy výrobkov. Aj my v Novohrade vieme robiť poľovníctvo a stále vravíme, že aj u nás má poľovníctvo zmysel.